nebudú dvaja lekári v okrese dostupní. Bez týchto posádok je v podstate nefunkčný. Či ste informovali napríklad primátora mesta? Obyvateľom mesta Martina okolia reálne od júla tohto roka hrozí, že nebudú mať k dispozícii adekvátnu, rýchlu zdravotnú službu, teda bežné sanitky s lekárom, ako tomu bolo doteraz. Mesto s 50 000 obyvateľmi, okres s vyše 90 000 obyvateľmi a nemocnica, ktorá je hlavnou spadovou nemocnicou pre celý Žilinský kraj. Niektorým iným aj menším mestám, napríklad Popradu, však tento problém nehrozí. Pozrite si na túto tému môj rozhovor s pani doktorkou Katarínou Hriňovou, ktorá v martinských sanitkách zachraňuje životy už 25 rokov. Takže pani doktorka, keď si pozrieme verejne dostupné informácie na stránke Ministerstva zdravotníctva, tak z nich vyplýva, že momentálne máme v okrese Martin 2 posádky záchraniek, ktoré majú lekára a ktoré sú schopné prevážať pacienta do nemocnice. Áno. A od júla 2026, čiže od tohto júla budeme mať jednu posádku, ale nie v sanitke, ale v osobnom aute. Áno. Viete vysvetliť, čo to znamená pre človeka, ktorý bude potrebovať rýchlu zdravotnú pomoc? No, jednoducho nebudú dvaja lekári v okrese dostupní, ale len jeden. A aj ten druhý, čo ostal, bude v osobnom aute. Čiže na transport pacienta bude potrebovať druhú posádku. Nezvládne to v osobnom aute. Funguje to tak, že príde posádka RZP, ktorá pacienta odvezie. Buď idú súčasne, alebo si lekár volá túto posádku, alebo si ju privolá RZP posádka pri zhoršení stavu. No, aby sme neostali teda iba v Martine a pri Martine, tak vieme nájsť príklad nejakého iného mesta, podobne veľkého alebo dokonca menšieho, ktoré z tejto zmeny pripravované vychádza lepšie, čo sa týka počtu a obsadenosti tých záchraniek? Hľadala som také mesto, mne prišlo na porovnanie priateľný Poprad. Počtom obyvateľov určite. Tam došlo k zmene takisto na stretávací systém, to randevu, kde lekár je v osobnom aute, ale ponechali im RLP posadku, ktorá pracuje len počas dňa. Potom sa zmení na RZP posadku. Čiže je k dispozícii aj tomu stretávaciemu režimu, ktorý bez týchto posádok je v podstate nefunkčný, lebo nevie pacienta odviezť do nemocnice. Čiže jednak majú o jednu posádku s lekárom počas dňa viac a potom mimo týchto hodín majú ešte jednu posádku bez lekára stále navyše. Samozrejme. Proti Martinu. Áno. O tejto zmene systému vieme približne rok. A viete mi vypovedať, že či ste niekoho o tom informovali, či ste informovali napríklad primátora mesta Jana Danka, ktorý je z okolností taktiež lekár? Ten pokus tu bol. Skúsila som volať v tom čase pripomienkového konania, keď tento zákon a celé tieto informácie vyšli verejne, a to formou telefonickou. S pani sekretárkou sa mi podarilo spojiť, ktorú som o tom informovala, povedala, že teda to odkáže pánovi primátorovi a spätne sa mi dostala informácia, pretože som sa snažila o to, aby sa to riešilo možno cez Združenie miest a obcí, že tam je na to priestor pochopiť tie súvislosti, ktoré ten Martin má s týmto okolím a nemocnicou. Došla mi spätná informácia, že sa pán primátor bude tomu venovať. Neviem, nevenoval, neviem, ale na tom pripomienkovom konaní bola jediná pripomienka, ktorú som cez našu firmu tam smerovala ja. Iné som tam nenašla. Pán Storega, vedeli by ste vy nejako v tejto veci pomôcť, niečo preto urobiť pre týchto našich Martinčanov? No jednoznačne, na základe informácií, ktoré ste mi tu poskytli, že jednoducho vedenie mesta, hlava mesta nekonala v tejto veci, keď ešte mohla konať, tak potrebujeme spustiť verejnú výzvu, čiže petíciu, aby sme vyvinuli dostatočný tlak jednak na ministerstvo zdravotníctva, jednak na vedenie mesta, aby sa rozhýbali. Zároveň ja osobne viem dať návrh na uznesenie v mestskom aj krajskom zastupiteľstve, aby sme ten tlak ešte väčšmi navýšili, a verím, že takýmto spôsobom dospojeme k zmene, aby sme sa nedostali do tej najhoršej možnej situácie, ktorá nám od júla 2026 žiaľ reálne hrozí.